Ja som Anička. Ja som Barbara a toto je Vea, ktorá študuje v Kalifornii. Ja som Tereza. Ja som Monika. A ja som Kristína. Radi by sme vám predstavili projekt na našej škole. Súčasťou projektu boli aj mnohé vzdelávacie stretnutia. Boli miestom diskusí a výmeny skúseností, pomáhali k výcviku mladých lídrov a príprave vedenia klubu na školách. Naše prvé stretnutie, tréning Seredi, mal zapojiť do projektu ďalšie školy vrátane našej a vycvičiť nás k líderstvu. Počas trvania projektu sa uskutočnilo niekoľko organizačných stretnutí, napríklad v Martine a Bratislave. Vďaka poslednému školeniu v Žiline boli nakoniec mladí lídri pripravení udržať chod celého projektu na svojej škole. V marci 2012 sa v našej škole uskutočnila každoročná výmena študentov medzi našou školou a gymnáziom z Opavy. Bola to naša prvá aktivita, kedy sme si vyskúšali pozíciu lektora na vlastnej koži a prácu s rovesníkmi. V rámci skupín žiaci pracovali na výhodách a nedostatkoch výmeny a snažili sa navrhnúť zlepšenie družby medzi Martinom a Opavou. Projekt Connecting Classrooms je založený na aktivite študentov, preto po jeho prvom ročníku pripravili organizátori medzinárodné stretnutie v Liverpoole. Spolu s Ivkou a Karin z Košíc a Lukášom zo Serede sme boli zástupcami mladých lídrov za Slovensko. Počas 4 dní sme zhodnotili a porovnali priebeh projektu v jednotlivých krajinách a spoločne poskladali nosnú aktivitu na ďalší rok. Ďalšou medzinárodnou aktivitou, na ktorej sme sa zúčastnili, bola výmena s nemeckou školou. Tým sme nadviazali na októbrovú návštevu nemeckých škôl na Slovensku. Nemeckí študenti pre nás pripravili bohatý 5-dňový program v rámci International CC Day. Prežili sme dni plné zážitkov a dobrodružstiev. Na začiatku decembra v roku 2011 sme zorganizovali 4-dňový projekt Aktivity pre žiakov z praktickej školy. Keďže sa celý projekt niesol v duchu Vianoc, medzi naše aktivity patrilo pečenie medovníčkov, vytváranie vianočných pohľadníc a ozdôb, kreslenie, spievanie vianočných koliet, návšteva knižnice, cvičenie na fidloptách, stavanie vianočného stromčeka a takisto sme nemohli zabudnúť ani na Mikuláša. Naším hlavným cieľom bolo odstrániť bariéru medzi nami a týmito študentami. Našou prvou vlastnou aktivitou, ktorá bola určená pre primánov našej školy, bol príjmadeň, na ktorý sme nadviazali v nasledujúcom roku príjmanocov. Hlavným cieľom bolo odstrániť bariéry medzi primánmi, aby sa im v septembri vstupovalo do školy ľahšie. Náš program sa niesol v duchu hier, či už zoznamovacích, ale aj súťaží, ako bola pokladovka, stanovišťové hry, dekobal a v rámci príjmanocej obľúbená nočná hra. Obe tieto aktivity považujeme za jedny z najlepších a najúspešnejších. Pred 2 rokmi sme vstúpili do kolotoča Connecting Classrooms. Naučili sme sa klásť si dosiahnuteľné ciele A po malých krôčkoch sme sa ich snažili uskutočňovať. Vďaka nedostatku času na prípravu sme sa ujali z množstva hodín. Počas organizovania sme sa zabávali častokrát viac, ako samotné zúčastnení. Som celkom prekvapená, že naše koordinátorky z nás ešte nezošediveli. A to ešte nevedia, že nás čaká budúcnosť v klube Geosom Gate. A rozhodne sme majstri improvizácie. Naša cesta nás bavila.